Ahojte milí poslucháči, ahojte milí diváci, ahoj Miloš, ahoj Mačo. Ahoj. Ahoj, ahoj. A keď sme my traja Pokopy pokopia, a je piatok, znamená to len jedno. Je že je čas pínať. na prepínačov, čo. Ah. A ah, nie, že vy zmrdí, máte víkend a ja nie, lebo robím v kine. Mm. Alebo počkaj, tak určite máš aj ty nejaký voľný víkend. Áno, ale... volá sa to útorok a streda. Aspoň niečo, hej, mm, pracovný týždeň. Áno, áno, určite. Dobre. Nevadí. A... Strašne veľa vecí, ktoré zaujímavé idú, mm -hmm. takže pomerovno do toho nejdeme bez zbytočných kecov, takže 3-2-1 začíname. A prvé, čo si môžeme odporúčiť, je dráma, ktorá zatiaľ ešte na našom milovanom, nesponzorovanom CSFD nemá preklad. <laughs> Čiže je to, je to pohreb? Pohreb, áno, je to pohreb. A v ňom Tommy Lee Jones versus Jamie Fox budú obhajovať niečo, čo nemusí vynsť. Áno, on má nejaký, aspoň teda postava tu Milého Jonesa, aspoň ako som tak vyčítal, tak má nejaký rodinný podnik. a Pohrebníctvo. Pohrebníctvo, áno. A... No. <laughs> Ale áno, je to proste taký, že family based, ako sa to hovorí, tak a, a, nejaký veľký konglomerát ho chce proste nejako zrušiť a Jamie Fox bude teda v úlohe toho právnika, ktorého si najme a budú bojovať proti takejto veľké firme. No a s takým účesom som Jones moc šanci nemá. Ja som asi dlho už nevidel nič um, od čias, kedy som sledoval Ellie McBealovu uh, z takéhoto prostredia, právnikov. Takže uh -huh. ja sa... Má to byť film či seriál? Film. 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 Takže na tento film sa naozaj teším. A trailer ma celkom potešil. Vyzerá to, že to bude mať aj humor, zároveň, že to bude aj dobrá tráma. Herci sú tam skvelí, takže čo viac si môžem želať? No nevidí trailer, lebo tiež toho asi moc no, to asi moc presne. No asi, iba, to je taký typický, filmovno, že je to presne, tam. Presne ale neviem, že či to náhodou nie je zase na motivy nejakej skutočnej udalosti. I keď vlastne za každým tu máme taký prípad, že tu máme nejakého chudáčika a veľkú firmu, ktorá mu chce zle. Áno, môže byť, ale vedel by si si predstaviť, že by to skončilo tragicky a zle. Ja verím, že tam bude nejaký feel good v koniec. Tak kvôli tomu to chcem vidieť. No, vidíš, feel no. Good koniec. Akože, svet sám o sebe je jedna veľká dráma, mm -hmm. obzvlášť po voľbách. No dobre, vydvaja feel Good, povedzme ďalej. Okay. <laughs> a dáme si niečo, čo ma zaskočilo. Nechcel som si ani pozrieť tento trailer, lebo Husia Koža už mala dva, dve filmové spracovania, mm -hmm. ktoré boli také... No, hrál tam Jack Black, bolo to také... Oh, a... okay, áno, ty a... pre deti skoro. Okay, no. to, vôbec som si to nechcel spustiť, lebo má to aj byť na Disney ⁇ že čo si s tým chcú robiť. A to, tento trailer buď neprezradil poriadne nič, uh -huh. lebo nedostali sme tam ani poriadnych bubakov, ani niečo, ale že to bude viac zameraný na tých ľudí a ten posadnutý chalanisko, ktorý bol vybratý presne podľa mojho, mojich pravidel. Áno, áno. Pripomeň nám tvoje pravidlá. Že ó, chlap, ktorý nevyzerá sympaticky, nebude hrať nikdy sympatickú postavu. <laughs> uh -huh. Čiže je to tak dané, ale vybrali dobre uh -huh. a normálne ma to zaujalo natoľko, že si aspoň ten pravidel určite pozriem. Neviem, čo ti na to miloš, vypadá to tak desivo, a však máme tak bude to, Vieš, je to presne tak, máme tu obdobie desivých uh -huh. filmov a seriálov a toto pekne splňa všetky tie aspekty. Uh -huh. Máme tu vlastne príbeh tínedžerov, ktorí majú vyriešiť nejaký zločin, nejakú dávnu vraždu, do ktorej sú dokonca zaplatení ich vlastní rodičia. Uh -huh. Aha, vidím prvého a samozrejme, že sa tam dejú nadprirodzené javy. Strašidelné, ale skôr pre deti. Vieš, uh -huh. Takéto seriály, kde vystupujú tínežery, tak sú adresované netínedžerom Pozri sa na tento obrazok, aj ty myslíš na gangbang a film pre dospelých? O môj bože. Ja sa na to tu zhrhávam, ale to sme začali. OK. Uh, no, Miloš, chceš sa na to? Ja, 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 ja vedem, ako, ako ja, ja, ja skús. Ja, ja, ja vedem, ako to na to reagovať. Teraz ma úplne rozhodil, mám, mám chuť tam dať strih, ešte ma aj kamera zle fokusuje. Uh -huh. Ale dobre. Poďme predseda z Husejko, no, že ten to... <laughs> Kde to vlastne budú môcť vidieť naši diváci? Budú to môcť vidieť, čo som to preskočil, na Disney ⁇ Plus. Na Disney ⁇ plus áno. Takže milí rodičia, toto bude niečo rozhodne aj pre vaše malé deti. Toto im môžete pokojne pustiť. Pustíte z hlavy tú poznámku, ktorú... Áno, je... ten výstrg je určite vanilkový. <laughs> Vychádzame z plagátov, ktoré sú na CSFD, so dobre? <laughs> ďalej tu dostaneme strašne dlhý názov, ja si tam vymyslím uh, niečo vlastné, čiže sídliskové výkliky Johna Carpentera. Môžeme to tak preložiť. Môže mať, byť. O... Dobre, dobre, dobre si to dal. A dostaneme a šesdielný seriál, ktorý režiroval a asi pravdepodobne zložil a hudbu, ale aj... A napísal John Carpenter a toho poznáme ako frajera, ktorý vymyslel vlastne Halloween. Takže on si ide spraviť svoju prvú, prvú, prvú nejakú... Ako sa to volá, keď je to seriál, ktorý je antologický, alebo... Aha, takú antológiu. Uh -huh. uh -huh. Áno, áno, áno. Však... Že niečo sa deje a dostaneme to na streame, ktorý má najhorší názov na svete. P.O. kok. Ako píkok. Uh, uh -huh. Mačo, ty si si pozrel trailer, vieš, približiť niečo viac z Pozrel som ja? si trailer, človeče, mne to prípada, že ako keby to zakladali na nejakých skutočných udalostiach alebo skutočných reportoch nejakých udalostí, ktoré sa stali a z toho čerpajú a tam budú vyprávať jednotlivé príbehy, ktoré sa stali, predpokladám, že tu bude pár takých mini príbehov. No a som zvedavý, čo to bude, hlavne kvôli tomuto menu. Však John Carpenter, Carpenter on nám dal kedysi aj vec, Uhum, áno, už to by si mal ty poznať, keďže sa voláš. No, áno, uh, upresním, pre, pre Miloša nie, není to môj oco. OK. Vôbec som sa pýtal, hej? Hmm, dobre. No, ja som bol veľmi zmetený z tohto traileru, lebo to... <laughs> ok, dobre. Sú spokojní so svojim titulom? Áno, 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 neboli, áno, cíti <laughs> to, cíti <laughs> tú energiu. Trailer pôsobí tak divne, že na jednu stranu je to hrané, na druhú stranu to pôsobí ako dokument, ako by niekto mm -hmm. rozprával nejaký zaujímavý príbeh. A vlastne príbeh sa nám točí okolo jedného strašidelného domu, s ktorým majú niektorí ľudia o svoje osobné skúsenosti, snažia sa to prerozprávať a zároveň sa to tam aj ako keby hrá. Čo Čo zažili? Uh -huh. Správne som to pochopil. A mne to skôr pripomína, uh, bola kedy si taká séria, tiež to bol Slasher, alebo Teenagerovská vyvražďovačka, uh, a temná legenda, Urbar Legend. Vieš, uh -huh. že tie legendy prebrali, takže uh -huh. uvidíme. Uh -huh. Teším sa a aby ste vedeli, prečo máme toľko hororov, blíži sa nám Halloween, takže... Jasné, jednoznačne. Poďme ďalej. Čo tak dať si konferenciu... <laughs> konferencen tu máme Hej, preložili to Češi ako seminár, čo mi moc nesedí lebo predsa len to bude nejaký konferencia švedský to... horor, komédia a, a thriller, thriller v jednom v ktorom takže... sa teda nejaká nesúroda partia no. úradníkov a stretne na nejakom nevinnom team, team buildingu a začnú chcípať, uh -huh. ale nie no, nudou zo no. so seminárov ale no. naozaj Áno, budú tam mať nejakého takého týpka v nejakej maske, ktorý ich tam bude pomaly likvidovať a no, presne tu ho máme. No. no podľa mňa to bude vieš kto, ten kto strúhá a tlačí na tlačiarny za nich všetko. Je, ja, ja typujem ITčkára. <laughs> typujem ITčkára, <laughs> lebo v takýchto už, dosť. už je tam jeden ITčkár v traileri, ktorý je tam šikanovaný, typujem, že to bude on. Dokonca jeden človek je tam uškrtený šnúrov Ah, – Asi Aha, som prišiel na rozúzlenie celej okay. zápletky. Vôbec to nesúvisí s tým, že ja pracujem na IT oddelení. – Necítiš ale ano, sa ohrozený? – Nie, necítim sa ohrozený. Ale uh, tento <laughs> kvázi horor je určený asi pre všetkých uh, dospelákov, ktorí pracujú v takomto korporátnom prostredí. Uh -huh team buildingy. Zažil niekto z vás nejaký team building niekedy? Ja nie, lebo robím iba s mamou a brigaduje u nás oco, takže ten team building. Aha, takže každá večera teda, alebo nejaká team building. Rodina akcia. Sám, sám so sebou. Ty Maťo, máš za sebou nejaké team buildingy? Fú, ja ani teda moc nie, ale keď sa pozerám na tento trailer, teda na tento film či seriál, tak neviem, či by som vôbec nejaký chcel. Kde to budeme môcť nájsť? Na Netflixe. Teším sa. Oh, Konečne okay. dostaneme Myslel som si, toto by patrilo niečo ako skandy na festival severských filmov. No, kľudne, môže byť. No, ale tak blíži sa Halloween, dostaneme to teraz, takže pome ďalej. Uh -huh. A dostaneme niečo, z čoho sú všetci nadšení a ja som nevidel ani jeden diel. Dostávame novú sezóna Frasera a Miloš. Nech sa páči. O môj Bože, ty si nikdy nevidel seriál Fraser? Miloš, sme dvaja proti jednému teraz. Ani ty si nikdy nevidel Frejžera? Vždy, nie. keď sa tento újov objavil, ja som prepol. Neviem. Neviete, Aha. o čo prichádza. Frejžer mal no. ten najinteligentnejší humor, s akým som sa ja kedy stretol. Čo tým chceš povedať? Asi pre... Už chápem, prečo si to <laughs> Ale, aby som sa vrátil späť, ja milujem Frasera, Videl som niekoľkokrát všetky epizódy. Uh, som prekvapený, lebo bolo to ukončené, krásne to ukončili, nepotrebovalo to ďalšie pokračovanie, ale zároveň ma aj potešilo, že sa Fraser, Fraser vracia po X rokoch. Mrzí ma, že niektoré postavy tam zrejme z pôvodného seriálu neuvidíme. Jeden z nich, ktorý hral... Je a, a áno, Martina tak na nešťastie zomrel. Ale tentokrát vyzerá to, že sa tento seriál zameria na Frasera a jeho vzťah s vlastným synom. Tak som wow. zvedavý, že či táto nová séria, toto pokračovanie po rokoch nejako, ja neviem, minimálne dosiahne takej tej úrovne veľkoleposti, ako bol ten pôvodný seriál. Uh -huh. Dokonca som ho pred začal od začiatku sledovať. Myslím, že je na Sky Showtime. Uh -huh. Aspoň za niečo môžem poďakovať Sky Showtime. No ale kde budeme môcť vidieť tento nový seriál? Fú, je tam Paramount Plus, píšu, takže by sa to malo dostať na Sky Showtime tiež. Oni ich berú ich veci. Sky Showtime? Počuješ ma? Hm? Tak z Fražera by som si teraz prosil, ďakujem. No, no. No, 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 no na narodenie alebo na Vianoce zaplatíme Sky Showtime, že Milošovi odpovedia. Čo ty na to máte? Dobre, dobre. A, dobré, dobré. a, pošlu, nee, jednoznačne... a pošlu, pošlu len jednoslovné, sorry. Jednoznačne toto poteší všetkých fanúšikov Frasera. Ja som zvedavý, že ak sa to opäť dostane, ja milujem slovenský dubbing. Ja mám veľmi málo rád slovenský dubbing v seriáloch, ale neviem si predstaviť iný hlas. A teraz som debil, lebo si nespomeniem človeka Slováka, ktorý dabuje Frasera Krejna v mojom najobľúbenejšom seriáli, ale dúfam, že ho bude dabovať aj v týchto nových seriách. Vadí, čo, čo, ty by si si tak pokecal s oným, s môjim švagrom, on hypuje mi tento seriál strašne dlho a verím, že to môže byť dobré. Ale človek, že tu musí mať strašne veľa sérií. strašne, času. ale už je to zároveň aj staré. Niektoré veci sú tam neaktuálne. A... No je, tak zúčasu, hej. Ale... Je to on. Dobre, super. OK. Ideme uh, ďalej. Na čo sa pozrieme ďalej? Áno, uh, už uh, 8 rokov tvrdím, že si pozriem prvý diel Doom Patrol a prichádza sezona 4 a ja som stále nevidel ani jeden diel tejto šialenej fantastickej štvorky tento uh, X-Menov a, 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 a ty si videl asi nejaké. Ne? Videl som prvú sériu celú. Ježišmarja, no. Miloš, pozri sa na to varlato. Áno. No. Neviem, v traileri to oslovujú Ty si videl prvú sériu, môžeš áno. nám vysvetliť, čo vidíme na plakáte? to te? je z ďalšej série, ale v traileri to oslovujú ako nejaký fighting but, Takže to, to budú zatky nejaké. Takže... A... <laughs> Vypadá to divne. To divne. Áno. Viac. Dobre, videl hey. si prvú sériu, dokázal by si nám nejako zhodnotiť, čo to je a o čom to a je? je? to proste crazy parta takých akože odpadlíkov, čo sa týka v DC. Každý, každý má nejakú temnú minulosť za sebou a snažia sa ich nejako dať dokopy, aby proste konali dobro. A príde je to taký, taká odnož, ako keby Suicide Squad, niečo také, takže si myslím, že keby to dostal do ruky James Gunn, tak si myslím, že spraví s tým veľké, veľké veci, pretože toto je fakt parta čisto pre ňo. Crazy ľudia, bizarné veci a no fakt A neuveríš, Fraser hra toho metalového. Áno, ale trošku, ale, ale trošku iný Fraser. Si, si povedol trochu vtipnej kaše? Nie, naozaj ho volá Frasier. Hrá Fraser. ale Brandon Fraser. Chodži. Fraser, pardon. Dobre, dobre. Háno, háno. Vtipno, veľmi vtipné. Veľmi um, vtipné. <laughs> ja som tento seriál obišiel a radšej, keď som sa mal rozhodnúť, že či si ho pozriem, tak som dal prednosť Umbrella Academy prvej sérii. No. Toto by malo byť asi niečo podobné, na taký, taký rovnaký hype, ale má to byť viac vtipné, lebo trailer vyzeral nám viac vizárne. vtipné, ale čo večer Umbrella Academy to je o niekoľko levelov vyššie. Ozaj, fakt, toto je také, že tam... Toto je Bčkový no, suicide. No, no Mať, ty si videl aj Umbrella Academy minimálne prvú sériu. Videl som dve série. A, Dobre, fakt, a keď to máš porovnať, čo z toho je lepšie? Určite Umbrella, na 100%. Znamená, tak fakt. som sa rozhodol. O niekoľko levelov vyššie. Takže... Čím samozrejme nechceme zhetiť nikoho, kto má rád uh -huh. Doom Patrol, takže pokiaľ sa tešíte na najnovšiu sériu, tak je tu. OK, a máme tu ďalší hororový seriál, prečo nie? A známy Mike Flanagan, ktorý si aj píše svoje horory, ako aj seriály, tak nakrútil seriál Pád domu u Sheru. A Sheru. A Sheru, takže není to ten spevák, hej? <rý> Vieš, že mne napadlo to isté. <rý> Je ich viac? <rý> a vôbec ma nezaujal ten trailer absolútne ničím, ale vrajím si, kvôli niečomu, ho to muselo zaujať táto téma. A potom som si všimol, že to je podľa poviedky Edgara Alana Poa a ten píše iba depresiu. Tak v takom prípade uh -huh. asi šípim. Máme tu vlastne príbeh nejakých dvoch bratov, ktorí si založili hotovú dynastiu, ale veľmi krutým spôsobom sa vypracovali až na vrchol a kým sa neobjaví nejaká záhadná žena a s ňou začnú zomierať aj ich potomkovia. Uh -huh. Mám taký pocit, že či tá žena, ktorá sa objavuje v traileri, nie je samotná smrť, ktorá ide po krku tejto rodine. Oh, oh, no. Malo by to taký poetický nádych, čo teoria, by samozrejme teoria. aj smerovalo k oh. autorovi. Dobre, dobre, to by mohlo byť. Ináč hrá no. tam aj Mark Hamill, čo som si všimol. Je tam, je tam uvádzaný v titulkoch. Je jeden takže... z úserov. Áno, jeden z úserov. <laughs> <laughs> Ale čo, človeče, Mike Flanagan je majster horror. myslím, že v tomto žánri je, sa našiel ako doma, takže ja by som tomuto dal šancu, však mal on ten Hill House a potom ešte ďalší a kvalitný horor. Najlepší vampírsky seriál spravil, nie? No áno, ktorú sme sa to mi to bavili a stále som ho nevidel. S House súhlasím. To bol mm, pekný, kdeš? príjemný, strašidelný. Trošku, ale fajn. Na, uh -huh. na Netflix fajn. Netflix? Dobre, a posledný seriál s nenavidenou Braj, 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 Braj. Braj. Larsonova. Larsonová. Prečo ale... je nenavidená? Lebo je to no, herečka, ktorá nemá moc kamarátov. No. Aha. Kapitánka Marvelka z Marvelu. Ah, a, áno. To je ona. To je <kým> ona. Tak nám chce dať uh, lekcie chémie uh, vo 8-dielnom seriáli, ktorý vyzerá zaujímavo a rozmýšľam si pozrieť, videl. Uh -huh. Určite áno, však je to, myslím, že to pôjde na Apple TV, takže vidno, že to je natočené, natočené kvalitne. Čiže je to o babe, ktorá sa vyzna do chemie Áno. Nechcú ju, lebo je žena tak ano. jej ponúknu, že by svoju chémiu vedela dať do TV požadu. No. Ale ako ano. kuchárka. Je zaujímavé, že vlastne ona je chemička, veľmi talentovaná, ale samozrejme, že v tom období, v ktorom sa nám odohráva tento príbeh, tento dej, tak je viac venovaný mužom. Žena predsa nemôže byť taká inteligentná ako niektorí profesori. ale keď ju oslovia, že aby piekla pre nejakú televíznu stanicu, tak vlastne zrazu zistí, že aj môže dať ženám v domácnosti hlas. Dobre, a stavím sa, že na Amazone a na Aliexpresse sa začne presne predávať táto ceruzka. A na Instagrame a TikToku uvidíme záplavu mladých semavedomých chemičiek s perom. Tak pekne Nie som to. začal. Tak pekne som začal. Ty si to musel dodrbať teraz. Áno. Volám sa Jozef Jurovec a sme od veci k veci. Dobre, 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 dobre. Mal som si dnes pop popcorn. Dobre sa vás počúva. Dobre, no okay. tak nechajme ju mm. važiť. A my ideme kutiť. <laughs> OK. Ideme na filmovú ponuku. Uh, Najlepšie, ak pôjdete do kina Moskva s najlepším popcornom. Mm. A môžete tam prísť už od tohto štvrtka na nového vyháňača Diabla. Dvojbodka znamenie viery. To bude zase v tipných vecí. Moja mama sa volá Viera. Takže to každý tretí, to ideme na vás do kina. Nech sa páči. A moja Viera mi to nedovoluje. <laughs> a dostaneme že vraj pokračovanie vyháňača Diabla a tentokrát tam dostaneme dve dievčatka, ktoré by, ktoré by nás mali emočne nejako zotrieť. A neviem, čo si mám o tom myslieť, lebo ten trailer... Myslel som si, že chceli ušetriť peniaze a vyzerá bečkovo, ale ja si myslím, že oni sa na to totálne vysrali. Vieš čo, mám, mám z toho taký podobný pocit a keď som si pozrel režisera, tak David Gordon Green nám úplne zabil sériu Halloween. Sice prvý diel bol fajn, ale tie ostatné dva diely my sme sa tak radovali, keď to skončilo, tak ja dúfam, že nepokazí ďalšiu klasiku. Ja neviem. Prajem tomu dobre, ale neviem. Mám Mám pochybnosti. Ja som ani nevedel, že na akú klasiku to voľne nadvezuje, až kým som nepočul známu zvučku v traileri. Mm -hmm. Očividne tentoraz chceli, že urobíme niečo ako pokračovanie, ale lepšie. Vtedy sme mali jednu posadnutú, posadnutú teraz budeme mať dve, zájomne mm -hmm. prepojené. Dokonca myslím, že tam stiahli herečku z toho pôvodného. Áno, filopôvodno, áno, áno. Čo ma veľmi mrzí, že tu máme niečo prvýkrát asi o vymetaní diabla a mne tam chyba kniaz. Papežov exorcista? Áno, presne tak, chybami ale fakt v tomto filme som nevidel nikde. Akože oni sa snažia uh, vymetať diabla, ale fakt tam nemajú kniaza. Myslím, že kňaz ako človek, ktorý je zastúpen, ako zastúpenie tej spirituality, tej moci, tak ten človek má tú, možnosť a schopnosti zbaviť ťa diabla. He? Nie, niekoho, kto si to načíta v rôznych knihách, vidí zo pár videí na YouTube a potom si povie, to zvládnem aj ja. Ospravedlňujem sa, absolútne som ťa nevnímal, čo hovoríš, lebo keď si povedal vymetať diabla, ja som si predstavil ten tvoj vysávač na zemi, ako prechádza po tých dvoch babách a snaží sa ich vymiesť. <laughs> zvrat. Čo s tebou v poslednej dobe je, človeče? Ako Nie, môže niekomu napadnúť takáto myšlienka. No vymetať, zametať. My asi pijeme niečo iné, Miloš, neviem. <rý> <rý> Takže máme, môžeme nakrútiť paródiu o vymetačovi diabla. Myslím, áno, že takých paródií asi je celkom dosť. Sedem. Tak vymetač diabla sa vracia. Dobre, no tak <rý> Dobre. No, čo, nejdeme si to do kína spolu pozrieť a zasmieť sa? Možno by to stálo za pokus. Ja by som do toho šiel. Uh -huh. No, ja by som okay. do toho vymietol. <rý> Dobre, zoberieme si medli, aby sme sa nebali. Dobre, a nechcem byť ten muž, ktorý stal v ceste a, takže dostaneme nový film, a, v ktorom Tomáš Tüfer, hrá Františka krigla ani nič hovorí. A máme tu potom napísané zlu sa nesmie ustupovať. No a mali by sme dostať a, slovenský film, v ktorom... Československú historickú drámu. Áno, uh -huh. v ktorom ešte a, si zahral tento najväčší frajer s rapidečkou. O, oh, Rest in Peace. A kto to je? No známy herec. Rád už so, už zosnulý, bohužiaľ. Meno by mi pomohlo. No, uh, keď meno by... Meno by teraz vypadlo človeče. <laughs> Dobre, nájdeme to, aby sme Miloša netrápila. Môžeme nejaký Nemáme nejakú mozgovú zúbku. Dano Heriban. Áno, Ja ospravedlňujem sa. Áno, áno, nespoznal som ho, tu je oholený. Á, áno, dostaneme historickú drámu, aby sme sa vrátili naspäť. Uh -huh. Až Neslavnej našej histórii, ano. v ktorom sa proste niekedy chlapi musia postaviť na stranu dobrá a ukázať fúcker zlo. Áno, tam máme proste niek skutočnú postavu, ktorá sa teda postavila proti podpísaniu nejakej tej dohody, ktorá by vlastne povoľovala obsadenie našej krajiny, Rusmi. Takže áno, máme to zamerané na tohto muža a bude to vyprávať jeho príbeh. Takže áno, niečo z histórie našich krajín. Ale toto je napríklad niečo, čo by som si pozrel len a som taký pohodlný, že by som za tým nešiel úplne do kina. Uh -huh, Čiže uh -huh. ja by som, vidíš, tam je napísané zlu sa nesmie ustupovať nikdy. To by je dobrý slogan aj pre exorcistu a vymetačo. <laughs> Dobre, Dobre. zameďme muža z a cesty. A na toto vtipky môžem raziť raz, dva, tri. Dostávame ESA z pralesa 2. <laughs> aj, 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 aj. A v tejto hovedzine pre deti dostaneme ultra vymakaných špiónov, ktorí vyzerajú takto, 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 alebo takto. Dobre, máme tu zvieratka, ktoré sa snažia zachrániť džunglu pred poprom ktorý vymyslel látku, ktorú pokrie celú džunglu a pokiaľ na tú látku začne pršať, ak som to správne pochopil, tak vyletí do vzduchu. A oni sa snažia nájsť protilátku a, a ja som z toho taký zmetený, že len už, už, už je to taká hovadina, že Ach, by som si to normálne chcel pozrieť. A chcem vedieť, prečo je ten vták vyzerá ako tiger? A lebo sa mi zdá, že scenarista fetuje všetko možné na svete. Akože ja neviem, na, na akých drogách uh, frčal tým, ktorý vymyslel tento animovaný film, ale decka ho budú zbožňovať. Je dokonca aj taký vtipný pár, ktorý som sa zasmial aj v traileri keď som videl trailer, tak si myslím, že bude to stáť za to. Aj keď to vyzerá ako absolútna hovodina. S.A. Sprále sa 2. Slogan filmu Vráť sa na miesta a nezabudnite si banány. Ja, ja viem, že dnes pôsobíme dosť uh, zmetočne, ale len pripomeniem, že pokiaľ si chcete pozrieť niečo z tých trailerov a z toho, čo odporúčame, tak ako vždy v popise nájdete odkazy. Dobre a lúčim sa s vami aj s Matkou Terezou a vidíme sa o týždeň. Čaute. Okay. Ahojte.